Možno vás tá téma mnohouholníky prekvapuje, pretože vy sa s nimi stretávate už dlhé roky v škole. Stretávate sa s trojuholníkmi, štvorcami a ďalšími typmi štvoruholníkov. Možno ste sa stretli aj s pravidelným päťuholníkom. Ľahko sa vyrobí pravidelný šesťuholník. No a to je asi tak všetko, čo v škole možno stretnúť. Ale toto sú málo uholníky. Ten počet uhlov v týchto trojuholníkoch, štvoruholníkoch a tak ďalej je malý. Ja chcem hovoriť o mnohouholníkoch, ktoré majú veľa vrcholov, desiatky, možno aj stovky. Považujem to za dôležité preto, že s takýmito sa potom môžeme stretnúť už v skutočných aplikáciách matematiky, skutočne v nejakom priemyselnom prostredí. Teda v chvíľach, keď už tá matematika začína byť naozaj ľudstvu užitočná. No, takže tu vidíte príklad takého 62 uholníka. Za to číslo 62 neručím. Dvakrát som počítal, vyšlo 62. S mnohouholníkmi tohto tvaru sme sa tu s kolegami na fakulte stretávali pred už desiatkami rokov, keď sme mali rozbehnutú spoluprácu s veľkými slovenskými obuvníckymi firmami. Konkrétne takýto objekt nám vtedy reprezentoval tzv. Stielku topánky. Stielka to je vnútorná časť, vnútorná vrstva podošvy. Keď sa podívate zhora do topánky, uvidíte tam na spodku stielku. A vyzerajú približne takto. Keby som teraz vypol tie modré krúžky, ktoré zvýrazňujú vrcholy toho mnohouholníka, tak by ste možno ani nemysleli, že je to hranaté, ten objekt. Žiaľ, ten nápad vypnúť tie modré krúžky ma napadol až teraz, keď je prezentácia dávno hotová, takže prenechávam to len vašej fantázii. Na ľavej strane slajdu vidíte prehľad, tak povediac, kapitol dnešnej prezentácie, dnešnej prednášky. Najprv budeme hovoriť o lomených čiarach, potom ako sa pomocou nich definuje mnohouholník, ako sa dá efektívne zistiť, či bod nejakým spôsobom zadaný leží alebo neleží v tom mnohouholníku. A nakoniec posledné dve pasáže, to sú o rozklade mnohouholníka na trojuholníky, o takom inteligentnom rozklade. A tomu hovoríme odborne triangulácia. No úplne na záver by som vám povedal vzorec, by som vám ukázal vzorec, že keď poznáme súradnice týchto 62 vrcholov, tých modrých bodov, pre tento mnohouholník, tak relatívne jednoduchým spôsobom vieme vypočítať jeho obsah. A funguje to pre ľubovoľný počet vrcholov. Takže najprv o tých lomených čiarach. Lomenú čiaru zadáme tak, že v nejakom poradí tam dáme konečný počet bodov na vstup. To poradie je dôležité, pretože podľa toho, ako sú zoradené tie body, vždy susedné body spájame úsečkou. Tú úsečku budeme za chvíľu nazývať strana tej lomenej čiary. No, to sú tie strany, úsečky A1, A2 a tak ďalej. A samotné tie zadané body nazývame vrcholy lomenej čiary. Z hľadiska výroby mnohouholníkov ľubovoľného tvaru a s ľubovoľným počtom vrcholov je dôležité
pre tú lomenú čiaru vylúčiť samoprieseky. Odborne sa vtedy hovorí, že tá lomená čiara je jednoduchá. No a tam môžete vidieť dve podmienky, ktoré vylučujú samoprieseky. Prvá podmienka vylučuje prípad, ktorý je v obrázku vľavo dole. Vidno? Tam sa modrá strana a zelená strana lomenej čiary pretínajú v červenom bode. A ten červený bod nie je vrchol tej lomenej čiary. No a v druhom prípade by sa opäť preťali nejaké strany v bode, ktorý je vrcholom, je to ten červený vrchol. Zákaz znie, každý vrchol leží najviac na dvoch stranách. No. Toto sú lomené čiary všeobecne. Teraz prejdeme k uzavretým lomeným čiaram. A rovno k jednoduchým uzavretým lomeným čiaram, lebo oni sú kľúčom k mnohouholníkom. Takže jednoduchá uzavretá lomená čiara s vrcholmi A1 až AN. To sú všetky vrcholy, ktoré tam vidíte. Vrátane toho červeného A1. Ten červený vrchol A1 zdvojíme. Teda pridáme ho ešte na koniec toho zoznamu a dáme mu index n plus 1. Je na konci toho zoznamu. No a ak táto lomená čiara s tými stranami A1, A2, A2, A3 a tak ďalej a posledná je AN A1, ak táto lomená čiara je jednoduchá, tak je tá uzavretá čiara jednoduchá uzavretá čiara. Doteraz mohli byť tie lomené čiary aj v rovine, aj v priestore. Odteraz sa obmedzujeme vyloženie na rovinu. Platí tam pre jednoduché uzavreté lomené čiary akási slávna veta. Volá sa Jordánova veta. Má už vyše 100 rokov, povedal by som takých 130. Tá veta. A hovorí o tom, že keď v rovine, vľavo vidíte zelenú rovinu, máme zadanú jednoduchú uzavretú lomenú čiaru a keď všetky body tejto jednoduchej uzavretej lomenej čiary z tej roviny odstránime, dáme preč, to je ten pravý obrázok, tam už tá lomená čiara je biela, akože už tam nie je, tak zvyšok roviny sa nám rozpadá na dve časti. Rozdiel medzi tými dvomi časťami roviny je, že jedna z nich, na tom obrázku tá oranžová, je ohraničená. Slovo ohraničená sa v matematikách dosť často v rôznych kontextoch objavuje. Kontext, ktorý tu používame, je vysvetlený tam v zátvorke. To, že tá oranžová oblasť je ohraničená, znamená, že keď si vezmem ľubovoľné dva jej body, tak ich vzdialenosť tých dvoch bodov bude menšia ako nejaká konštanta. Inými slovami, dá sa to strčiť do nejakého obdĺžnika, napríklad do toho zeleného. Takže toto je, už sme teraz len krôčik od mnohouholníka. Len si pripomenieme, že podobne sa v rovine chovajú nielen lomené čiary, ale aj hladké lomené čiary, napríklad kružnica. Napríklad elipsa, sa chovajú presne tak, že rozdeľujú rovinu na dve časti, z ktorých jedna je ohraničená, a to je v prípade kružnice ten kruh. Takže vraciame sa k tým dvom oblastiam roviny a pokračujeme. Začína definícia mnohouholníka.
Mnohouholí je nejaký rovinný útvar, ktorý je určený nejakou jednoduchou uzavretou lomenou čiarou. A vzhľadom na tú Jordánovú vetu sa body toho mnohouholníka skladajú jednak z bodov tej ohraničenej oblasti, tej oranžovej, ktorá vznikne po odstránení lomenej čiary z roviny. A ešte k ním späť vrátime všetky body tej lomenej čiary. A toto nazývame mnohouholník. Keď je počet vrcholov práve N, hovoríme o N uholníku. No a ten náš prírodopis pokračuje ďalej, stále len hovorím o tom, čo sa ako volá. Za chvíľu ale už budem hovoriť aj o tom, ako sa s tým narába. Takže v súvislosti s mnohouholníkmi hovoríme prirodzeným spôsobom o vrcholoch, stranách a uhlopriečkách toho mnohouholníka. To vás neprekvapí, tak ako je to napísané, tak to poznáte. No. Keď som hovoril, čo je to mnohouholník uzavretý, ohraničený, určený, všetky tie frázy sa používajú, určený jednoducho uzavretou lomenou čiarou, tak som hovoril vlastne, že sú v mnohouholníku body dvoch druhov. Sú to body, ktoré ležia v tej oblasti, v tej oranžovej oblasti na pravom obrázku. Tie tvoria vnútro. Všetky dohromady tvoria vnútro toho mnohouholníka. A tie ostatné, ktoré vlastne ležia na tej lomenej čiare, tvoria hranicu toho mnohouholníka. A to sú teda tie dva typy bodov, ktoré máme v mnohouholníku. Tak. Teraz sa konečne dostávame k niečomu, že sa nielen bude hovoriť, čo sa ako volá, ale ako sa s tým narába. Takže si predstavte, že máme na vstupe nejaký mnohouholník. Predstavte si, že má naozaj mnoho vrcholov. Z pravidla v aplikáciách sú tie vrcholy zadané súradnicami. V nejakej sústave súradníc. Takže na vstupe máme akési pole x-ových a pole y-ových súradníc, povedzme. No a máme ešte ďalší bod so súradnicami XY zadaný a otázka znie, či to je bod toho mnohouholníka alebo nie. No pretože máme dva druhy tých bodov, tak ten bod môže ležať na hranici alebo vo vnútri toho mnohouholníka. Myslím, že nie je ťažká analytická geometria zistiť, či leží na hranici. S tým sa nebudeme zdržiavať. Ďaleko zaujímavejšia je otázka, či leží vo vnútri toho mnohouholníka. No, takže toto je 151 uholník, ak som dobre počítal. A je tam vysvietený jeden bod a otázka, či je v tom mnohouholníku, alebo nie je. Ja vás nebudem s tým dlho trápiť. Teraz je vyplnený ten mnohouholník zelenou farbou a odpoveď je leží. No, získali sme ju vizuálne, dívali sme sa na tú zelenú farbu. Otázka je, ako to zistí počítač z tých 151 x a y súradníc pre vrcholy a ďalšími súradnicami xy pre ten bod v prostriedku. Takže o tom bude reč. Vrátime sa, ideme síce dopredu, ale takmer sa vraciame späť. Opäť je tam ten mnohouholník, opäť je tam ten červený bod a pribudol modrý. Ten modrý bod je z hľadiska objavenia princípu toho, ako zistiť, či bod leží v mnohouholníku. Ten modrý bod je dobrým pomocníkom. Teraz o tých dvoch bodoch, o tom červenom a modrom, možno bezpečne povedať, že jeden je z toho mnohouholníka a druhý nie je. No a teraz ako zistíme, ktorý z nich je?
Tak rozhodujúci krok dopredu je tento obrázok. Spojili sme tie dva body úsečkou. Vidíme, že tá úsečka preťala presne jednu stranu mnohouholníka, presne v jednom bode. No a ak by sme už vedeli, že ten červený bod je v mnohouholníku, tak a začali by sme sa pohybovať po tej úsečke k modrému bodu, tak v jednom momente by sme prešli cez zelený priesečník a keby sme sa ešte trošičku posunuli po tej úsečke, už by sme boli vonku s tým bodom. Tak. Toto pozorovanie sa ukáže veľmi užitočné, keď tú úsečku nahradíme polupriamkou. Z nášho červeného bodu, ktorý testujeme z hľadiska otázky, leží, neleží v mnohouholníku, z toho sme vypustili tú červenú polupriamku. No a teraz bude asi rozumné počítať počet priesečníkov tej polupriamky s lomenou čiarou, s hranicou mnohouholníka. Keď sa pohybujem po tej červenej polopriamke bodom tak, že štartujem z toho tučného, z toho vypaseného červeného bodu a postupne sa posúvam, tak prejdem raz, dva, tri, štyri, päťkrát cez hranicu toho mnohouholníka. A potom, keď sa posúvam, už sa nikdy s tým mnohouholníkom na tej polopriamke nestretnem. Keď sa dostanem za ten posledný piaty priesečník, už sa nikdy k tomu mnohouholníku s tou polopriamkou nevrátim. No a teraz poďme na to odzadu. Začníme bodom na tej polopriamke takým, že je ďaleko od toho červeného tučného bodu, tak ďaleko, že je bezpečne mimo toho mnohouholníka. A vracajme sa teraz naspäť k tomu červenému bodu. Vtedy začíname vonku a každým prechodom cez hranicu sa to strieda. Na začiatku sme vonku, potom dnu, potom zase vonku, zase chvíľu dnu. A keď urobíme nepárny počet krokov takto, tak sa nakoniec dostaneme dovnútra toho mnohouholníka. Takže takto sa dokazuje to pravidlo, čo je pod obrázkom napísané. No. To pravidlo, čo som vám napísal, je pekná ukážka lajdáckej matematiky. Každá matematická veta totiž má predpoklady. Podívajte sa. A predpoklad musíme urobiť taký, o tej červenej polopriamke, že tá červená polopriamka neprechádza ani jedným vrcholom mnohouholníka. To sa určite dá zariadiť, pretože ten mnohouholník má len N vrcholov, v tomto prípade len 151. A tých polpriamok je nekonečne veľa. Takže určite existuje taká, ktorá spĺňa túto podmienku. A prečo je táto podmienka dôležitá? Teraz som trochu pootočil, podívajte sa, tak toto bolo pôvodne. A teraz som trošičku pootočil tú polpriamku. A pootočil som ju tak, aby prechádzala tým vrcholom na hranici mnohouholníka úplne vľavo hore, vidíte také V-čko s špičkou dolu. V-čko otvorené takto hore. Vľavo hore to vidíte. No tak tým vrcholom som viedol tú moju polopriamku. A teraz, keď spočítate počet priesečníkov, bude ich iba 6. Iba 6, jeden pribudol. Ale je ich 6, to je zlé číslo. Predchádzajúce pravidlo predsa hovorilo, že párny počet priesečníkov dáva vonkajší bod. A my tu máme 6 priesečníkov a vieme, že je to vnútorný bod.
No a tak to problém je práve v tom, že ten žltý priesečník, čo vidíte ako predposledný priesečník, tak ten je tak povediac dvojnásobný, lebo keby som ešte trošičku pootočil tú červenú priamku, už by som miesto toho jedného žltého mal dva žlté priesečníky. Teraz zase tá červená polpriamka už neprechádza žiadnym vrcholom mnohouholníka a zase mám nepárny počet priesečníkov, asi C7. Takže to pravidlo funguje dobre, keď dodržíme predpoklad o tej červenej polpriamke. Nesmieme s ním trafiť vrchol mnohouholníka. Nesmieme s tou polpriamkou trafiť vrchol mnohouholníka. Tak. A ďalšia téma, ktorou sa budeme zaoberať v súvislosti s mnohouholníkmi, bude tzv. Triangulácia. To je triangulácia mnohouholníka vznikne vtedy, keď máme ten trojuholník zapísaný ako zjednotenie konečného počtu mnoho trojuholníkov, trojuholníkov, preto triangulácia, pričom tie trojuholníky sú k sebe inteligentne poprikladané. Niektoré veci sú predpísané a niektoré zakázané. Takže predpísané je, že keď si z tej triangulácie vezmem ľubovoľné dva trojuholníky, tak sú prípustné iba tieto situácie. Alebo tie dva trojuholníky sú ďaleko od seba a nič nemajú spoločné. To je v poriadku. Alebo sú blízko pri sebe a vtedy musí nastať jedna z týchto dvoch možností. Alebo majú spoločný bod, ktorý je vrcholom aj jedného, aj druhého trojuholníka. Alebo majú spoločnú úsečku, ktorá je stranou aj jedného, aj druhého trojuholníka z tej triangulácie. Tieto možnosti pre prienik sa zakazujú. A keď sa pretnú v bode alebo úsečke, ten bod by musel byť vrchol a tá úsečka by musela byť stranou v každom z tých dvoch trojuholníkov. Takže to je triangulácia. No. A medzi tými trianguláciami máme jednu, ktorá je na dokazovanie vied o mnohouholníkoch veľmi výhodná. A volá sa jednoduchá triangulácia. To je tá vľavo. Vpravo to je tá, ktorú sme mali o dva slajdy skôr. To je presne sem odkopírovaná. No a podmienka, aby triangulácia mnohouholníka bola jednoduchá, znamená, že sa tam neobjavia na tých trojuholníkoch žiadne nové vrcholy, oproti tým, ktoré už sú v tom mnohouholníku. Všimnite si, že tam vpravo pre vrcholy tých trojuholníkov triangulácie pribudli 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pribudlo 6 nových vrcholov, to sú tie prázdne krúžky, ktoré pôvodne neboli vrcholmi toho mnohouholníka. Všimnite si teda, že tie nové pribudnuté vrcholy môžu ležať aj vo vnútri toho nášho mnohouholníka a aj na jeho hranici. Proste niektorá strana mnohouholníka sa vo všeobecnej triangulácii môže zapísať ako zjednotenie dvoch úsečiek a obidve tie úsečky sú stranami nejakých trojuholníkov tej triangulácie. Tento postup triangulácie mnohouholníka je veľmi dôležitý napríklad v počítačovej grafike. Tam, keď sa modeluje nejaká plocha,
tak sa spravidla zadáva v akejsi zhranatenej podobe. A potom v mnohých ďalších algoritmoch musíme tie zhranatené podoby prepísať do trojuholníkov. A potom ďalej vyrábať tú plochu, ktorú chceme získať. No. Už len dva nové pojmy. Vnútorná uhlopriečka a za chvíľu takzvané ucho mnohouholníka. A dopredu vás upozorňujem, že tie uši budeme odrezávať. Takže slabšie povahy nech radšej idú. No, takže vnútorná uhlopriečka, to je taká uhlopriečka. Čo je uhlopriečka? Uhlopriečka je úsečka spájajúca dva vrcholy, ale nie je to strana. Takže tie vrcholy nie sú susedné v rámci toho mnohouholníka. Uhlopriečka spája dva nesusedné vrcholy a ak všetky body tej úsečky s výnimkou tých krajných dvoch ležia vo vnútri toho mnohouholníka, tak je to vnútorná uhlopriečka. Vľavo sú tri také červené vnútorné uhlopriečky a vpravo sú tri uhlopriečky, z ktorých žiadna nie je vnútorná. Možno je vám podozrivá tá vodorovná červená horná, že leží vnútri toho mnohouholníka, neleží. Jej prostredný bod zhruba leží na hranici toho mnohouholníka. A zase vzniká v rámci matematiky úplne prirodzená otázka, ktorú bežní ľudia nechápu. Teda rozumejú jej veľmi dobre, ale nechápu tých matematikov, prečo sa tak hlúpo pýtajú. Tá otázka znie, má každý mnohouholník vnútornú uhlopriečku? Toto bol dramatický moment, ja to teda poviem ešte raz, lebo vrzgali dvere. Takže tá otázka teraz je, či každý mnohouholník má aspoň jednu vnútornú uhlopriečku. Za chvíľu uvidíme, že áno. Význam tých vnútorných uhlopriečok je v ten, že každá vnútorná uhlopriečka rozdelí mnohouholník na dva menšie. V každom zmysle menšie. Dôležité je, že každý z nich bude mať menej vrcholov ako ten celý. A to nám potom umožňuje robiť dôkazy indukciou pre niektoré vety o mnohouholníkoch. Každý mnohouholník s aspoň štyrmi vrcholmi má aspoň jednu vnútornú uhlopriečku. Dôkaz nebudem robiť, možno nakoniec, keď zvýši nejaká minútka, si to tu nakreslíme. Takže zatiaľ berme na vedomie, vždy máme možnosť nájsť v tom mnohouholníku vnútornú uhlopriečku. A teraz poďme ďalej. Už vieme, že ju môžeme použiť na to, že sa ten mnohouholník rozdelí na dva. S menším počtom vrcholov. A predstavte si s týmto jednoduchým poznatkom, že máme zabezpečenú existenciu jednoduchej uhlopriečky, pardon, vnútornej uhlopriečky, môžeme už teraz veľmi rýchlo dokázať vetu, že každý mnohouholník má jednoduchú trianguláciu. A dokonca, nech urobím akúkoľvek jednoduchú trianguláciu mnohouholníka s n vrcholmi, tak tej triangulácii bude n minus 2 trojuholníkov. Každý mnohouholník má spravidla veľa jednoduchých triangulácií. Ako dokážeme, že teda má aspoň jednu jednoduchú trianguláciu? No jednoducho tak, že si ju tam nakreslíme do toho mnohouholníka, vnútornú uhlopriečku, povieme a teraz ho rozdelíme na dva. A ako hovoria priatelia informatici, rekurzívne to opakujeme.
Pre každý z tých dvoch menších mnohouholníkov zase aplikujeme vetu o existencii vnútornej uhlopriečky. A zase tam nakreslíme vľavo jednu, vpravo jednu. Už máme 4 také mnohouholníky. Tak opakujeme to, opakujeme. Pokiaľ sa dá. No a tento proces sa zastaví vtedy, keď už všetky tie mnohouholníky s menším počtom vrcholov sú vlastne trojuholníky. A to bude triangulácia toho mnohouholníka. A pretože sme pracovali iba s vrcholmi toho mnohouholníka, vrcholy tých trojuholníkov sme vždy nejako vybrali, takže sme vzali 3 vrcholy toho veľkého mnohouholníka, tak je to jednoduchá triangulácia. No a druhá časť vety o tom počte trojuholníkov by sa dokazovala takto. A teraz to poviem ako poctivú indukciu. V matematike máme indukciu, v informatike majú rekurziu. Oni na to idú z jedného konca, my z druhého. Nakoniec dosiahneme, chvála Bohu, to isté. Takže začnem od začiatku, urobím tam prvú vnútornú uhlopriečku a rozdelím tú moju veľkú potvoru na 2 časti. Na 2 menšie. Indukcia má vlastne 2 etapy. Prvá etapa indukcie je pre najmenší počet vstupných údajov. V našom prípade sú to 3. Pretože najmenší počet vrcholov mnohouholníka je 3 pre trojuholník. No a pre trojuholník ale... akýkoľvek trojuholník, je on sám tým trojuholníkom delta 1. My sme mali mnohouholník napísané ako zjednotenie konečného počtu trojuholníkov v triangulácii. No a keď je tým mnohouholníkom len tento trojuholník, tak to tu nakončí, kde to aj začalo. On je sám sebe trianguláciou. Takže pre trojuholník to bolo ľahké a teraz ide indukčný krok. Nie som si istý, či ste sa stretli aj s tou formou indukcie, ktorú budem používať teraz. Indukčný krok sa spravidla robí tak, že sa urobí úvaha, že keď to platí pre n-1 členný nejaký súbor, tak to platí aj pre n-členný súbor. Ekvivalentná, ale menej často používaná forma indukcie, že predpokladáme, že to platí pre všetky m menšie ako n, to už platí, a dokážeme, že to platí aj pre n. Teda ideme dokázať, že n uholník má vnútornú uhlopriečku. A ideme robiť indukčný krok. Na začiatku toho indukčného kroku si ten mnohouholník rozdelíme vnútornou uhlopriečkou a dostaneme 2 mnohouholníky s menším počtom vrcholov. Každý má menej. A to je presne táto situácia. A to teda znamená, že tá ľavá časť toho veľkého mnohouholníka sa dá rozložiť na jednoduchú trianguláciu a tá pravá tiež. A dohromady tá deliaca vnútorná uhlopriečka leží na práve jednom trojuholníku tej ľavej časti triangulácie a práve jednom trojuholníku na pravej časti triangulácie, teda dohromady to tvorí jednoduchú trianguláciu celého mnohouholníka. Keď to platí pre všetky m, samozrejme väčšie alebo rovné 3 a menšie ako n, tak to platí aj pre n. No a teraz k tomu počtu trojuholníkov v indukčnom kroku.
Bez... Takto. Na začiatku som nechcel dlho hovoriť tie všelijaké nudné reči, čo to je, lomená čiara a tak ďalej a tak ďalej. A preto som tam nespomenul, že každý mnohouholník môžeme zadať lomenú čiaru, ktorá určuje mnohouholník, môžeme zadať nekonečne veľa spôsobmi. My si môžeme na tom mnohouholníku ľubovoľný vrchol vybrať a povedať, toto bude bodá jedna. No a teraz musím chodiť dookola, číslovať A1, A2, A3, A4 a tak ďalej. A začať môžem v ľubovoľnom bode. No a vtip je v tom, že začnem v tom dolnom bode tej vnútornej uhlopriečky. Tej hnedej vnútornej uhlopriečky. To bude bod A1. Ako to vyzerá? Nejako takto. Tu sa nám to rozdelilo a tu je ešte čosi. A toto bude bod A1. Tu bude A2 a tak ďalej. A tento, kde sa opäť stretávajú tie dve časti, bude AK a potom to pokračuje ďalej a tu skončí A... Pardon, nie tu. Tu skončí AN. Ten zoznam celého mnohouholníka. A tento pravý, táto pravá časť, to je mnohouholník s vrcholmi A1 až AK. A tá ľavá časť má vrcholy A1, AK. Odtiaľ to musím ísť sem. No a potom pokračujem. AK plus 1 a tak ďalej až AN. Takto vyzerajú teraz vrcholy tých dvoch menších mnohouholníkov. No, tak poďme sa teraz venovať trojuholníku, ktorý sa nazýva ucho mnohouholníka. Tento trojuholník sa nedefinuje pomocou triangulácie. On je jednoducho taký trojuholník, ktorého všetky tri vrcholy sú vrcholmi toho mnohouholníka. Dve strany sú stranami toho mnohouholníka a tretia strana toho trojuholníka je vnútorná uhlopriečka. No. Takže máme tam ukážku, čo je ucho, to je tam na tom obrázku vpravo, ten trojuholník vľavo, a čo nie je ucho, to je ten trojuholník vpravo. Lebo tam tá tretia strana nie je vnútornou uhlopriečkou. No a teraz to ucho mnohouholníka je taký trojuholník, o ktorom môžeme povedať, že celý sa nachádza v tom trojuholníku a nezachytí žiadne ďalšie jeho vrcholy, toho mnohouholníka, okrem tých troch, z ktorých vznikol. Význam tých uší je v tom, že my môžeme každé ucho tou treťou stranou trojuholníka oddeliť od pôvodného mnohouholníka a dostaneme potom menší mnohouholník, ktorý bude mať N-1 vrcholov. Skrátka a dobre, ako náhle máme ucho mnohouholníku, môžeme ten vrchol mnohouholníka, ktorý leží oproti vnútornej uhlopriečke z hľadiska toho trojuholníka, ten môžeme vynechať. Ten vynechaný trojuholník je tam naznačený čiarkovanými úsečkami a bude tam už len N-1 mnohouholník a potom sa tie indukcie robia jednoduchšie. No a máme vetu, že každá jednoduchá triangulácia obsahuje aspoň jedno ucho. Toto je tá jednoduchá triangulácia, ktorú som vám už niekoľkokrát ukazoval. A ušami toho mnohouholníka sú tie červené trojuholníky,
sú to všetko niektoré trojuholníky z triangulácie, je ich 5. Samozrejme, ten mnohouholník môže mať aj ďalšie uši. A poďme sa podívať na obsah mnohouholníka. Toto je pre znalcov analytickej geometrie kapitola. Tu sa pracuje s mnohouholníkom, ktorého vrcholy sú zadané súradnicami. Ak ste doteraz žiadnu analytickú geometriu nemali, tak sa ju tu nenaučíte za tých 5 minút, ale možno vám v budúcnosti, keď si na toto spomeniete, pôjde rýchlejšie. Takže, ideme počítať najprv obsah trojuholníka. Obsah trojuholníka počítame bežným vzorcom. Obsah rovná sa 1 polovica základňa krát výška. No a treba vypočítať základňu, treba vypočítať výšku. Základňou bude strana A1, A2. No a tam máme vzorec pre dĺžku úsečky A1, A2. V treťom riadku nadpis nečíslujem. No a teraz výška. Výška trojuholníka v tomto prípade je vzdialenosť tretieho vrchola A3 od strany, v zmysle priamky. Od priamky A1, A2. Na to máme v analytickej geometrii bežný vzorec. Keď poznáme rovnicu tej strany, to je rovnica priamky určenej bodmi A1, A2, taká priamka má asi takúto rovnicu. No a keď poznáme dva body tej priamky, tak môžeme tie koeficienty A, B, C pomerne rýchlo získať. No a potom vzdialenosť, to je nejaká priamka P, a vzdialenosť akéhosi bodu, povedzme veľké M, od tej priamky P sa počíta takto. Ten bod M má súradnice, povedzme MN. Pomocou výpočtu kolmého priemetu toho bodu M na tú priamku P sa naozaj dostane, že tá vzdialenosť sa počíta takto. V čitateli bude ľavá strana tej rovnice priamky, do ktorej sa ale dosadia súradnice toho bodu M. Tohto bodu M. Čiže AM plus BN plus C. A v menovateli je druhá odmocnina zo súčtu druhých mocnín týchto prvých dvoch koeficientov. Teda A na druhú plus B na druhú. No a aby sme nezažili nepríjemné prekvapenie, že by nám vyšla záporná vzdialenosť, tak sa to dáva do absolútnej hodnoty v čitateli. Toto je bežný vzorec pre vzdialenosť bodu od priamky. Teda ak uznáte, že tá priamka má takú rovnicu, aká je napísaná tesne nad tým veľkým zlomkom uprostred slajdu, tak po dosadení súradníc x3, y3 do tej ľavej strany dostaneme tú výšku v takej podobe, akej tam je. Všimnite si milú vec. Všimnite si, že v menovateli toho zlomku je presne tá základňa. Trojuholníka A1, A2, A3. Tú odmocinu vidíme aj v tej základni, aj v tom zlomku. Čiže keď vynásobím výšku so základňou, z tej výšky zmizne z menovateľa odmocnina a ostane len čitateľ a ešte to treba jednou polovicou vynásobiť. Takže obsah toho trojuholníka A1, A2, A3 je 1/2 z absolútnej hodnoty. A teraz sú tam 3 sčítance, každý v zátvorke. Už sme na predposlednom riadku toho slajdu.
vidíme tam toto ešte aj s koncom absolútnej hodnoty. Takže toto je ten obsah. No a čo je pod tým napísané, pod každým tým sčítancom je upozornenie, že ten prvý sčítanec obsahuje súradnice bodov A1 a A2. Tá prvá zátvorka na pravej strane obsahuje súradnice bodov A1 a A2. Druhá súradnice bodov A2 a A3 a tretia súradnice bodov A3 a A1. Čiže každý ten sčítanec sa týka jednej strany trojuholníka, ako po sebe idú. No a toto je dobrý odrazový môstik. Toto je dobrý odrazový môstik na uhadnutie vzorca pre obsah ľubovoľného mnohouholníka. Jednoducho, tam máme tých vrcholov viac ako 3, tých strán viac ako 3, tak budeme s tými zátvorkami v absolútnej hodnote pokračovať ďalej. To je druhý riadok tej definície. Obsah mnohouholníka s vrcholmi A1, A2 až AN je polovica z absolútnej hodnoty a teraz sú tam pre každú stranu jeden sčítanec, jedna zátvorka. No. Ukazuje sa, že je užitočné v niektorých situáciách tú absolútnu hodnotu v našom vzorci pre obsah nepísať. Vynechať ju. Vtedy vznikne číslo, ktoré sa nazýva tzv. Orientovaný obsah mnohouholníka. No a ten sa od obyčajného obsahu líši tým, že niekedy by mohol byť aj záporný. A aký je zmysel toho znamienka orientovaného obsahu mnohouholníka, o tom sa píše v tých posledných štyroch takých komentároch. Zhrňuje sa to v tom štvrtom, že znamienko orientovaného obsahu mnohouholníka vyjadruje, či je ten mnohouholník vzhľadom na sústavu súradníc, v ktorej sú zadané vrcholy, či vzhľadom na túto sústavu súradníc je orientovaný kladne alebo záporne. Pri takejto bežnej sústave súradníc, ako si kreslíme vždy na školách, tak takýto mnohouholník, keď sa k tým vrcholom postupne dostávam takto, ten má kladnú orientáciu. Keby sme, povedzme, v tomto mnohouholníku zmenili všetky súradnice Y, znamienko by sme zmenili. Pre všetky súradnice Y vrcholov dostali by sme mnohouholník súmerný podľa osy X s týmto, ale v opačnom smere by bol obídený. Takže tá osová súmernosť by ho zmenila na záporne orientovaný mnohouholník. Ale ešte raz upozorňujem, že tie slová kladná a záporná sú relatívne, oni nie sú absolútne, ako že ten prvý je absolútne dokonalý a ten druhý je úplne na nič. Tie slová kladná a záporná orientácia sa viažu na sústavu súradníc, v ktorej sú načítané vrcholy tých mnohouholníkov. Moja hodina sa blíži ku koncu, tu som sa snažil to ukázať, že ten vzorec, čo som napísal s tým súčtom akýchsi zátvoriek, naozaj dá obsah toho mnohouholníka, a to tak, že som ten mnohouholník rozdelil na jednoduchú trianguláciu, spravil som jednoduchú trianguláciu toho mnohouholníka a oddelil som jeden trojuholník, ten by bol uchom a tak ďalej.
Takže toto je tam na konci, k tomu sa už dnes nedostaneme. No a možno nakoniec toto. Tu je na obrázku štvorec a jeho obsah je vypočítaný tým našim vzorcom. A sú tam z akýchsi dôvodov aj červené, aj modré farby. Tá červená farba, tá sa opakuje na konci toho riadku, čo je tesne nad obrázkami. A to je vlastne obsah tohto červeného trojuholníka tu vľavo, keď ten bod P má súradnice 0,0. Keď k vrcholom A1, A2 toho štvorca pridám tretí vrchol P, dostanem akýsi so súradnicami 0,0, dostanem akýsi trojuholník a keď vypočítam jeho obsah tým vzorcom z analytickej geometrie, tak mi ostane iba to červené číslo, iba tá červená zátvorka v poslednom vzorci na tejto strane. A to isté platí aj pre tento modrý trojuholník, ktorý vznikne tak, že k bodu P pridám stranu A2, A3. Ten modrý trojuholník, keď vypočítam jeho orientovaný obsah, dostanem kladné číslo, keď červený dostanem záporné. A keď to urobím aj pre zvyšné dve strany, tak mám ten obsah, tak mám tam súčet orientovaných obsahov štyroch trojuholníkov a keď to všetko sčítam dohromady, tak dostanem presne to, čo je ten vzorec úplne hore. A týmto sa s vami lúčim. Ďakujem.